Takže dnes je 2. októbra a my sme sa tu stretli opäť v Kechnici na WebPlus z Welding Cup 2016 na finálovom kole, ktorý je zároveň medzinárodnými majstrovstvami Slovenska 65-károv. Takže dneska si užijeme krásny deň, trať je super pripravená. Jazdcov sa nám tu zbehlo, máme polooblačno, takže veľká paráda, teším sa. Celkom dobré počasie, troška sa mi nedarí, tlmiče mi odišli, výfuk mi odpadol, ale zvládol som prvú rozjazdu, druhý som bol a ešte jedna nás čaká, tak uvidíme, dúfam, že to vyjde. Bohužiaľ nevyšlo to, no. Bol som prvý, ale zdravotné problémy. Široko, ktoré som musel ísť domov, nevyšlo mi prvé, takže medzi druhým a tretím sa rozhodol. No tak sme kamaráti, tak podpichovanie neviem, no ale tak dúfam, že to druhé bude moje. Čaute, sme v Kechneci na slovenskom pohári. Máme po prvej jazde, kde som vyhral. A stal som sa už aj celkovým majstrom, na body mi to vyšlo, čiže som rád. Krásnu nedeľu, ktorú si takto užívame na ďalšom východe v Kechnici. Alebo jogu. Mám za sebou prvú jazdu, ktorú som vyhral vo svojej triede. Teším sa na druhú a uvidíme, čo to dá. Ďakujem veľmi pekne. Buďte rádi. Ešte aj cigánsky chlebík nám chce zjesť, vieš. Už nič nemáš, to ešte aj chlebík zjesť. Zatiaľ nemáme, takže na plynu ostávame. Ale ty, jo, aký pekný stoláv, čo sa. Žere, ne, neustále žere. Nervy, langoše, gulaše. Aj keby mu hlava mala puknúť, toto zje. Kategória 28 rokov, staršia 29 rokov. Máme to krásne penie pre ľudiaľa, ktorý si chceme hovať, samozrejme, vyberali cenné bodiky v poslednom pretekli, ktoré sa zvolili kapitárami v Slovenskom pohári.